Nahodíme štýl. OK, zdar sa Mekom, vítam vás pri ďalšom videu pokračovaní z ULP misií, som tu za prekalom, čau. Čus. No, prvýkrát to nie je tak ďaleko. A začíname rovno z hurta s ďalšou misiou. Extraction. Aha. Trošičku si tam myslel, no. Ja to prebijem, počkaj. Neprebijem, nebo. Čakaj. Pohoda, pohoda. Ja aspoň otočím auto. Ak náhodou dačo sa bude deť. Prichystám si zbranie. Zase som si nedal svoj oný. Teaser. Ach joj. To si šiel na tom aute, čo majú oni? Ja si šiel na svojom aute? Ja som šiel... Aha. Čo hľadáme? Neviem. Garbač. Prečo si možno dal tom izor? Neviem. Aj AA? Ja aj bordel mám hľadať. Bordel hľadaj, hľadaj. Mám aj AA. To skôr tie dokumenty však. Čo som tu videl? Ešte aj tie krety treba otvoriť. Tie bedne. No toto bolo prázdne tentokrát. Mám. Enter one of... Okay. Aha, to si ty. Aha, dobre no. Nevadí, stáva sa. Let's go. Aha. Dobre, mám pravo. Na tie horné? Ja mám kasino. Ty máš kasino? Aha, lebo ja mám inde. Ja ku kasinu vôbec nemám ísť, tak asi má každé svoje potom. Aha, okej. Okay. Dobrý, ujo. Fuck, tak ďaleko musím ísť. A vám čo, Zion dielo? Či čo? No ja to mám do... Jasné. Vieš čo sa stalo? Nabehol som na tie pošahané gumy. Niečo si ju? Hej. Už idem. Kopoď sem. Rescue? Tak poď ty piči. Čo je tu červený? Ja aj my ich musím ešte tých vystúpať si. Hej, musíme ich vystúpať. Tak to bude prúser. Treba zavolať pomoc. Už je na ceste. Prečo nemám svoj oný úžasný aptičko, teda aptičko. Už nasunú zbraň, ktorá odpaluje auta. Myslím, že sa zišlo ako jedno. Už som si zobral oný. To Radorika. OK. Už ide za mnou? Ja už som tu. A už ide za mnou. Dobre. Naskoč. Už počujem. Trošičku to vybuchuje. Nie, že vás trafím. Môžeme k tebe tu schrnúť. Môžete, až. Teba to bude zločenejšie. Tak stoj. Poď. Dámička. Ou, trošičku jedna guľka uletela, to sa stáva. To sa stáva. Ja úplne si hovorím, že nepôjdeš tady. Čo? Úplne som si hovoril, že ty tady auto nepôjdeš. Ejšu si. Prečo by som tady nemal ísť? Ja si povedal, že skočím tady. Však si nič není, a už prestaň ďakovať. Počkaj, ja ho nemôžem... Á, tak som mu chcel taserom šľahnuť, len to by sa ešte misia pokazila pred koncom, nie? Tak sa. Dobre, máme tu štvrtú misiu, hej, štvrtú misiu.
pre agenta ULP Asset Seizure, takže uvidíme, čo sa nám bude diať. Uvidíme, tam pôjdeme tentokrát. No toto je toto. Ja sa takto otočím na univerzálny smer. Čo mi robí, ty debil? Rozprávaj! Nejaká dodávka. Zase hardware. Ježiš. Fuck! Dobre, idem si po Ačko. Čo? Idem na Ačko hneď. Ber A, B, možno E a ja idem na DC. Dobre. Poďme počkej, to je hneď vedľa teba. OK, keď povieš. Jeminkové. A už si ten objavil. Ešte ho tak zajmout. Ne, prosím. Ty si dobrý kokot. Ako ti to ide? Mám. Ne. Skurvený buzerant. Kým ten typek zinde dole tým schodiskom, tak ma skoro zabili schodiskom, onými. Úžasnými rebríkmi. Ja idem na Dčko. Ja mám ešte veľa výbuchov tých somarín, čiže. Mám ho. Vyskoč už tam konečne hore. Už si v nej? Práve som si ju zabril. Fajn. Úžasné, však. A dosť. A dosť. Vadí vám. Prišiel si ho. Oh shit. Dva demente na to hrá Dora. Snaď ho zastaviť tú dávku. Fuck. Toto som posral. No, ustoj. Máš ho? Jeden. Môžeme ísť. Dobre, ja som to radore, bude lepšie. Už si prešiel od nich, pozor, raketa. Tvoj nič poškodujem. Ďalší? Zabil ma. Neodbuchni to do... Pohode, môžeš ísť. Alebo idem ja? Ako chceš. Dobrý deň. Ujo. Ujo, skvelý Ujo. Ja viem. Ale no. OK, už sme ja dosť. Ak sa mi to páčilo z týchto misií, no. Bieda. Lego odber, neprekal.
v celém světě v popisku videa. My se uvidíme u dalšího videa. Zatím čus. Čau.